Takže čaute, tu je kameraman a vítam vás u dalšího videa. Jak vidíte, je to Roblox, áno. No, takže dlho som nenatáčal, lebo prečo asi? Sme mali testy a teraz keď som už dávno na 2. stupni, tak je to už dosť ťažké, no. No, jak vidíte, mám 891 Robuxov a mám v pláne, tieto hry si nevšímajte, kde to je. Mám v pláne, áno, Expedícia Antarktída. Takže, jak vidíte, toto tu si kúpim, áno. A potom možno, čo ja viem, možno si z toho sprievodcu kúpim. Takže, ideme na vec, no. Takže, tu robíme to takto, ja som dosť zavolal. Už mám 3 expedície úspešné. No, prečo sme to hľadali? Preto. Áno, preto. Potom si plánujem kúpiť toto, ale to asi potom neskôr, možno ďalší diel. A takže teraz normálne chcem tam ísť, nemôžem, Game Pass. Ale ja mám na to, takže to je také uspokojujúce, keď vidíte, že na to máte a teraz 3, 2, 1, úplne, že uspokojujúce. Úplne pre vás, ale pre vašu peňaženku s Robuxami to nie je úplne. No, takže už sme ten zachvanál. Wow. No, takže máme tu teleporty, tu sa môžeme teleportovať na kempy. Potom tu máme kamery, vidíte vodopád, rozbitý most a vidíte. Takže tu máte hory, smrteľná. Nenávidím túto pasáž úplne, že furt umrem skoro. Úplne mi busí potom srdce, tu máte diely, áno, Camp Stevie. Potom tu máte to. No, totiž tu potom máte, vidíte, takéto mapu toho všetkého, tu máte úplne všetko, úplne, ale že úplne. Tu máte SOS, asi takéto veci, vidíte. Potom si to môžete keď tak stopnúť a prečítať, áno. No, toto neviem, na čo je tu asi, aj tu budú asi nejaké alerty. Teraz chváľ. Tu máme supplies, takéto veci tu máme a takto vyzerám, keď som zachovanal. Takto, počkajte, sa mi to trochu ten outfit, vidíte, rozmazané, ale to neviete a takto to vyzerá, no, perfekt. Takže máme tu supplies drop, no je supplies drop, ale že môžem dávať vodu a šleky. Potom tu máme lano, či môžem dať, keď niekto bude zašípaný, alebo proste niečo sa stane a nebude ich môcť vyviesť, tak ho vyťahnem. Potom tu máme medkity, čo môžem healovať ostatných, keď na nich kliknem. A to je tu všetko a nebojte sa, nekončí si toto video. Tu máte potom helicoptery, tu máte meetingovú miestnosť, potom a tu už no ideme pár ľudí.
tým neviem jak vy, ale proste každý sa kúpte, čo chcete, hej? No, takže taký, však to je severný pol, vážne akceptnem ako prvú robotu, tam, kde je úplne na konci, ty vole. Takže healujeme. Hoši, vás healujem. No, healujeme ho. Ten supplies asi budeme musieť ísť na základnú hneď. Tak a healujeme ho úplne. Tak, ďalšie healujeme. No. Ako... Veď ho healujem, mole. Aha, ja musím na to dvakrát klikať. To sa nestalo. Ne, vôbec. Nie. Tak. A bude veci. Asi sme stihli, myslím. No, ale...
Potom budú ďalšie cesty. A môžem, postupne budú ďalšie cesty, z toho určite. No. A potom túto takto vypínite. No, dúfam, že sa vám toto video páčilo, tak u ďalšieho videa majte sa.